Bošáca. V centre Bošátskej doliny leží obec Bošáca. Prvýkrát je písomne spomenutá v roku 1380 pod názvom Bošach. Hovorí sa, že na pozemku zvanom Zarybník mali drevený kláštor mnísi zvaní Bosáci. Predpokladá sa, že názov obce pochádza od nich. Obec je známa prekrásnymi krojmi a povestná je predovšetkým bošátska slivovica, ktorá sa aj v súčasnom období páli v bošátskej pálenici. V 18. a v 19. storočí sa obec rozvíjala vďaka ovocinárstvu. Sušené ovocie, hlavne slivky a hrušky, prevážali povozy k váhu, kládli na plte a plavili na dolniaky až do Budapešti. Barokový rímskokatolícky kostol, ktorý je dominantou pri vstupe do obce, pochádza z 18. storočia. Tvorcom výzdoby z roku 1906 je slovenský maliar Jozef Hanula. Okrem kostola dnes návštevníci obce obdivujú zaujímavé objekty ľudovej architektúry, medzi ktoré patrí aj Múzeum Bošátskej doliny skanzenového typu. Nachádza sa tam množstvo exponátov a možno tu vidieť, ako dedinskí ľudia žili, ako dorábali potravu, vyrábali si svojpomocne odev, obuv a jednoduchý nábytok. Návštevu múzea je treba vopred nahlásiť na obecnom úrade v Bošáci. Telefón 032 778 1129 alebo 032 778 1130. Obec je rodiskom Eduarda Šándorfyho Škrabánka, ktorý ako katechét redigoval a vydával časopisy Kresťan, listy svätého Antona a posol svätého Antona. Pamätné tabule na budove obecného úradu v Bošáci majú umiestnené rodáci Ján Kusenda, organizátor a účastník zhromaždenia v Liptovskom Svetom Mikuláši v roku 1918, ktoré manifestovalo za uznanie práva slovenského národa za seba určenie, poručík Adam Adamovic, ktorý padol počas druhej svetovej vojny pri oslobodzovaní Francúzska, a generál Štefan Jurech, veliteľ vzdušných zbraní slovenskej armády, ktorý bol tesne pred koncom druhej svetovej vojny popravený v Berlíne. Ďalším významným rodákom z Bošátskej je akademický maliar Ľudovít Bránsky. Cez obec prechádzajú vyznačené cykloturistické a turistické chodníky, ktoré vás dovedú na najvyšší vrch Bošátskej doliny Lopeník. Malebný kolorit obce dotvára kopanica Zabudišová. Ďalším pekným kútom dediny je kopanica Rolinková.